A my sa teraz z Banskej Bystrice prenesieme do Nitry, pretože prichádza folklórny súbor Zobor. Zriaďovateľom je Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre. Názov ich súťažného programu V tekovskej krčme. Hudobno-tanečný obraz tekovských a požitavských viníc symbolizuje prepojenie tvrdej práce a zábavy. Tak si vychutnajte humor v piesni, hravosť v tanci, rytmus práce vo vzájomnej súvislosti agrárneho a remeselníckeho prostredia. Uvidíte výber z choreografií Tatiany a Martina Urbanovcov, hudobné spracovanie Marián Járek a ľudovú hudbu vedie Ondrík Debrecéni. Folklórny súbor Zobor. Dobrý večer. Vydržte. Áno. Dobrý večer. Joj, muzika. Taký som rád, že ste prišli. Dobrý večer. Toto je pre vás. Zašanujte na to vodku. No. Máš pravdu, Frizant. Ideš? Nie, tu je krčma. Ale tak, my sme boli takí smední trošku. Keď som išiel hore dolu, dievky na mňa volali, aby som im zadrotoval dierky medzi nohami. Akurát. Ide za mnou môj kamarát.
práce. Nepíšu haj, nepí, chalúbka ti letí. Nepíšu haj, nepí, chalúbka ti letí. Keď letí, nech letí, nemá malých detí. Keď letí, nech letí, nemá malých detí. Na čo si mi, na čo, frajerôčka mladá? Na čo si mi, na čo, frajerôčka mladá? Keď so mnou nelíhaš a ma nemáš rada. Keď so mnou nelíhaš a ma nemáš rada. Kade koňa